Viete dávať svojim deťom dobré dary. O čo skôr dá dobré veci váš Otec nebeský tým, čo ho prosia. Ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosť, nech si ju prosí od Boha, ktorý prosto a ochotne dáva všetkým a dostane sa mu jej, ale nech prosí s vierou. Nikdy nevstúpila žiadna pasáž s písiem s väčšou mocou do srdca človeka, než táto vstúpila do môjho v tomto momente. Zdalo sa, že prenikla s veľkou silou do každého kúska môjho srdca. Uvažoval som o nej znovu a znovu, lebo som vedel, že ak niekto potrebuje múdrosť od Boha, som to ja. Lebo čo mám činiť, som nevedel. Všemohúci nám hovorí, že naša je večná spása. Učitelia náboženstva chápali rovnaké pasáže s písiem tak rôzne, že zničili všetku dôveru ohľadom vyriešenia otázky odvolávaním sa na Bibliu. Všetko je v písmach. Nakoniec som dospel k záveru, že buď musím i naďalej zotrvať v temnote a zmätku, alebo mi nezostáva nič iné, iba nasledovať radu Jakuba, a to spýtať sa Boha. Potom som sa odobral na miesto, kde som si už predtým naplánoval ísť, a zistil som, že som sám. Pokľakol som a začal som predkladať túžby svojho srdca. Videl som nado mnou stĺp svetla jasnejší ako slnko, ktorý sa pomaly približoval, až spočinul na mne. Keď svetlo spočinulo na mne, uvidel som dve postavy, ktorých žiara a nádhera sa vymyká akémukoľvek popisu. Jedna z nich sa mi prihovorila, oslovila ma menom a povedala, ukazujúc na druhú: Jozef, toto je môj milovaný syn. Vypočuj ho. Prišiel som sem so zámerom pýtať sa Pána a dozvedieť sa, ktorá zo všetkých cík je pravá.
Bolo mi povedané, že nesmiem vstúpiť do žiadnej z nich. A povedal mi ešte mnoho iných vecí. Mama! Videnia a zjavenia. Nevyčítal som nikomu, že neveril môjmu rozprávaniu. Keby som nezažil to, čo som zažil, ani ja sám by som tomu neveril. Existovať, drahý Jozef. Ale ja viem, čo som videl. Predsa len bolo skutočnosťou, že som uzrel videnie. Existujú také veci ako videnia. Nemárni svoj čas takými. Skutočne som videl svetlo a uprostred toho svetla som videl dve bytosti. Nikdy sa o tom s nikým nerozprávaj. A dobre? oni naozaj ku mne hovorili. Vedel som to. A vedel som, že Boh to vie. A nemohol som to poprieť. O 7 rokov neskôr. Pravdivosť akéhokoľvek diela môžeme vidieť v požehnaniach, ktoré z neho plynú. Jozef bol povolaný Bohom. Mal prácu, ktorú musel vykonať. Skrze neho Pán zjavil nové písma. Záznam, ktorý obsahoval plnosť evanjelia. Nebude dané žiadne iné meno, ktorým Bol môže preložený skrze dar a moc Božiu. iba v mene a skrze meno Krista, Pána Všemocného. A vydaný ako kniha Mormonova. Ďalšie svedectvo o Ježišovi Kristovi. Toto je. A ak sa budete modliť s úprimným srdcom, majúc vieru v Krista, on vám prejaví ich pravdivosť mocou Ducha Svätého. A mocou Ducha Svätého môžete spoznať pravdu ohľadom všetkých vecí. Pán znovu zriadil svoju cirkev skrze svojho žijúceho proroka. Prikročíme k zorganizovaniu. Plnosť evanjelia bola opäť dostupná v nádhernej jednoduchosti. A preto som ja, Pán, poznajúc